Vítám vás na kanále Promin. Dneska tady mám dalšího hosta, který je pro mě de facto, nebo budeme se bavit o věci, která je pro mě de facto španělská vesnice, a to je bikini fitness. Je to ale majsterka světa Elite Pro Radka Sombatová. Ahoj. Ahoj. Je to vlastně je to pro mě téma, který je pro mě úplně jako mimo, protože pro mě ty témata jsou spíš výživa a tak možná trošku rozumím kulturistice mužů, takže mě musíte omluvit, jestli se budu ptát úplně blbě, ale tak snad to nějak zvládneme. Tak Radko, přemýšlím, jak to odstartovat. Asi, jak jsi se dostala vůbec jako k bikini fitness, nebo jak dlouho soutěžíš vlastně v bikini fitness? Súťažím 9 rokov. A dostala som sa k tomu tak, že som chcela už, myslím, v 16 sa venovať tomu športu. Ja mám základy z gymnastiky, tak som chcela ešte ten klasický fitness robiť. No ale doma mi to moc nebolo umožnené, lebo som robila atletiku a nechceli mi dovoliť nejak rodičia zmenu toho športu na 8-ročnom športovom gymnáziu. Tak jsem se k tomu dostala až po děťoch. To je docela jako vtipný, protože klasický fitness, většina lidí nebo těch jako mladých holek, co dneska jako to sledujou a tak vůbec vlastně podle mě ani nevědí, co to je ten klasický fitness. Tak vtedy ještě bikini fitness nebylo. Právě. K tomu jsem se chtěl dostat, že bikini fitness je vlastně úplně extrémně mladý odvětví. Jak dlouho se soutěží na Slovensku v bikini fitness? Dobrá otázka. Netuším. Já taky ne. Ale tak určitě pár rokov předtím, ako som začala já, tak určitě možno 15 rokov. Já když to dedukuju, tak já jsem přišel 2007, jsem přišel do Prahy a pomáhal jsem s přípravou holčině, která soutěžila ve fitness. A v té době, podle mě, rok potom, nebo nějak tak, může být. Začínali bikini fitness, takže možná rok 2008, ale bylo to vlastně úplně něco jiného, než to je jako dneska. Já se přiznám, že do roku 2015 jsem to moc nesledovala. Nejak som žila skôr tým rodinným životom a tak potom ma to tak napadlo, že idem to skúsiť. Že idem na jednu súťaž. No a to mě zajímá, takže jako když ty si vlastně začala relativně pozdě závodit. V kolika letech? 32. Ve 32 letech. Což je jako úlet, že jo? Protože tam už jako většina závodníků, závodnic buď je na vrcholu, nebo pomalu končí. Dřív už končili, dneska teda se to trošku prodlužuje. Ale zajímá mě ta sportovní historie vlastně, jako si říká, že si dělala gymnastiku. Gymnastiku, atletiku. Atletiku som robila vrcholovo, tam som bola aj v slovenskej reprezentácii, som majsterka Slovenska v behu na 100 metrov, čiže tie nohy tam boli dosť, tie nohy tam boli dosť osvalené, takže mi ostávalo skôr dorobiť ten vrch a zadok a tak, ale a mě zajímá tam ten celá základ ta historie, protože tohle je hrozně zajímavý, protože plno lidí si jako myslí, že vlastně naskočí. I ty holčiny žijou v takovém tom jako snu, že prostě naskočí a budou šampionky. A za rok, za dva, za půl roka. Tak. A co já sleduju, tak ten jako sportovní základ je víceméně klíčový. Kdy vlastně ten sportovní základ, jako když ten člověk má ten atletický základ, byť jakýkoliv, tak pak má jako náskok. A pri tých šprintoch je vlastne dominanta tá sila a rýchlosť. Hej. Čiže ja som mala normálne silové tréningy, ja som v 15 rokoch drepovala so 100 kilami, plné drepy a tak, takže to nerobím ani teraz, samozrejme, na čo by som to robila, hej. Ale proste tá sila tam bola. Síce nebolo to úplne šťastne robené, pretože neboli tam povyvíjané tie hlavne posturálne svaly okolo chrbta a tak, takže dosť vecí sa tam doničilo tým, pretože tam na 8-ročnom športovom gymnáziu, teraz to úplne spromujem, 8-ročné športové gymnázium, chcú tie výsledky od tých deciek teraz. Nezaujíma ich, že budú žiť aj po tom gymnáziu, hej.
Takže tie výsledky tam boli, no ale boli aj následky. Tak ten šport vlastne je nutné robiť nejaký aj po skončení tej školy. Jednak je na to zvyknuté telo, metabolizmus. Môj metabolizmus bol zvyknutý na dvojfázové tréningy. Čiže ja ako náhle som prestala trénovať, to som spravila asi na pol roka, myslím, tak som pribrala asi, 5 alebo 10 kilov. A oni si, tak čo teraz? Behať sa mi nechce. Už som mala averziu voči tomu. Tak som začala s aerobikom. A cez aerobik, zumbu, asi 15 rokov som precvičovala. No a potom som nejako začala cvičiť aj vo fitku, keď som mala už druhého syna. Pretože tie aerobiky a zumby sa cvičili večer väčšinou a to som nechcela odchádzať od tých detí, tak som začala chodiť cez deň cvičiť do fitka. Iná možnosť nebola. No a keďže ja neviem robiť nič moc tak bezcielne, tak hovorím si, tak skúsim súťaž. No. Tak som skúsila. Ale úplně na začátek, takže ty si na gymnáziu si prostě atletiku, takže tam si v tom frčela, řekněme, do 19? No, 8 rokov, vlastne 8-ročné športové gymnázium. Takže do 19 si fakt vrcholově 18. Jo. To ešte bola len 8. Jo, jasně. No a ty si jako hnedka po gymplu prostě skončila? Hej, úplne. Úplne so všetkým a presne vtedy. Ale tak samozrejme, papať som neprestala. Ale ja som diety nikdy neriešila, nikdy nič vôbec. Proste, však tým, že som toľko športovala, tak som relatívne vyzerala nejako, hej, a absolútne som to neriešila. No a až potom na fotkách z dovolenky som si pozerala fotky z dovolenky a hovorím, ja som tučná, tak idem s tým niečo robiť. No ale to je zajímavý, protože u nás jako v tomhle podcastu řešíme pořád výživu a tak a taky ty paniky ohledně výživy. Jaký atletka na 8letém sportovním gymnáziu, vlastně vrcholová sportovkyně, tak jak jste tam jedli? Neriešili sme to. Všetko. Takže ráno rohlík s paštikou? Absolútne sa to neriešilo. Ja som nikdy nemala rada nejaké vysmážané, masné veci. Ja som preparovala mäso, že masné nie a tak ako decko. Takže pre mňa to vôbec nie je prirodzené toto. Skôr tie sladkosti, to bolo horšie pre mňa. A takže vůbec neřešili u těchto atletů stravu, doplňky. Čo je asi škoda tiež, lebo malo by sa to riešiť v každom športe, ale tak ja mám si na hokejistu a tiež sa to nerieši. Ja už budem mať 14 rokov a tiež to riešim ja doma a nie oni. Přitom z hlediska té dlouhověkosti v tom sportu je to skoro klíčové. Ale volajú mi oteckovia, že či už im dať kreatín, dajte im poriadnu stravu. Nie je kreatín. No to je smutný, no. Ale to je asi na jiný úplně téma. Takže do 18 a pak si řekněme do těch 30 jen tak jako kondičně si cvičila někde. Áno. Bez ambic. A tak ambície tam boli, lebo ja som precvičovala aerobík a zumbu. Bola som medzi prvými inštruktorkami na Slovensku v tej zumbe a to bol vtedy veľký trend a chodila som na také všelijaké akcie veľké, precvičovať a tak, takže niečo tam bolo, samozrejme, že vynikala som v niečom, tak som bola taká spokojná, ale presne keď som to musela už pustiť kvôli tým deckám, tak som potrebovala asi nový cieľ. Tak. A jako instruktorka si řešila nějakým způsobem třeba stravu nebo něco? Nie, ja som cvičila 2-3 hodiny denne, takže tam som spálila naozaj všetko, čo som zjedla. Ja som prišla o 8 večer alebo kedy domov a normálne, že slaninka, cibulka, čokoládka, všetko som jedla. OK. To je jako super, no. Tam je vidět, jak ta aktivita je vlastně klíčová úplně. Určite, ale tak ona tá postava samozrejme nevyzerala tak, ako vyzerá súťažne, hej, že tak, ako vyzerám dnes. Ale vtedy som bola spokojná. Tak jdeme na teď. Jak vypadá tvůj den, protože já vím, že se živíš teďka jako osobní trenérka. Máš ještě 2 děti, respektive, co jsem se dozvěděl teďka, tak děti už to ani tak moc úplně nejsou.
ale už jako 2 velký kluky. Tak jak vypadá jako den maminy, která vyhrává mistrovství světa a vlastně aktivně cvičí? A je v príprave na ďalšie súťaže, čo? Tak. No, stávam o 5:00. Môj deň vždy začína meditáciou, prechádzkou. Dávala som asi rok a pol studenú sprchu a teraz som začala chodiť tento týždeň do bazéna studeného. Takže to je... Ráno, hej, toto je presne začiatok, to sú prvé aktivity, hej. Ešte v posteli tá meditácia, potom sa oblečem, idem na prechádzku, väčšinou so psíkom a potom ten bazén, no a potom raňajky. Zobudím decka a ideme do školy a potom idem do fitka. Väčšinou mám svoj tréning, ja najradšej cvičím ráno. Takže si väčšinou odbúcham ten svoj tréning, potom 2-3 klientky a keď sa dá, tak po obede spinkať. A potom riešim nejaké... Ja robím väčšinou online. Nemám, si povedal, osobná trénerka, ani by som sa tak nenazvala už. Nemám klientky tak, že by mohli chodiť každý deň na osobný tréning alebo niekoľkokrát do týždňa. Chodia mi dievčatá raz do týždňa, čo mám dlhodobé spolupráce, takže raz do týždňa majú možnosť prísť a odtrénovať si so mnou, kde pozrieme techniku, spravíme posing, formu a tak. A ostatné vlastne oni cvičia sami podľa plánov. Takže tak fungujem, takže polku dňa riešim v podstate veci na mobile, na počítači, že odpovedám im na správy, na maily, prerábam plány a tak. Plus nejaké sociálne siete, samozrejme. Takže vlastně jsi takovej jakože online a osobní trenér, taková ta jako optimální kombinace, že ty lidi vidíš, ale nejsi s nima non-stop väčšinou. Pre mňa áno. Pre mňa to nemalo už... jednak ma to nebavilo, ako mňa osobne, sa stretávať každý deň s nimi a nemalo to už taký efekt. Lebo tým, že oni dostanú tie plány, to vedenie a tak ich to nutí byť trošku samostatné. A rozmýšľať nad tým, čo cvičia, prečo to cvičia a tak. Hej. Kdežto keď ti chodí každý deň ten klient, tak daj mi čo cvičiť, čo mám, ja to odcvičím. A nezaujíma sa o to, prečo to robí, na čo to robí a tak. Takže... Tohle je hrozně jako zajímavý fenomén, protože já jsem pracoval, přemýšlím kolik let, asi 6, možná 7 let jako osobní trenér. A ja? Ale v letech, jako řekněme 2007 až 2013. Mm-hmm. A v té době de facto jako klienti, kteří by měli zájem o nějakou jako přípravu na soutěž nebo i o nějakou jako přímo remodelaci tréninku vlastně neexistovali. Mm-hmm. Že nikdo si jako neplatil trenéra, kdo by šel na závody. V podstatě závodníci trenéry neměli. Nebo já nevím, ty si říká 2015, že jsi začal. Ale já si pamatuju tu dobu, kdy jako de facto nikdo ze závodníků žádného trenéra neměl. To vůbec jako neexistovalo, tahle věc. Ja som si to tiež dlho myslela, že nepotrebujem trenéra, ale vždycky potrebuješ niekoho. Ale ty vlastně, ale vím právě, že si jako vzpomínám, jak jako hrozně psychicky vyčerpávající je cvičit jako, nebo být osobní trenér pro ty lidi. Protože to jsou lidi jako vlastně bez motivace a ty jim potřebuješ tu motivaci jako dávat. To ma nebavilo už. Takže jako mně pořád přijde hrozně fascinující, že se ta doba tak brutálně změnila. Že dneska vlastně trenér si může uživit tím, že trénuje lidi, kteří se vlastně jsou sami jako motivovaní. To mě jako přijde, je to tím, jak jsem starý, jak jsem v tom dlouho a kolik jsem toho zažil v tom sportu, ale právě tohle mi přijde jako úplně skvělý. Přijde mi to, že to je vlastně i asi efektivní jako systém relativně. Tak sú rôzni trenéri, že niekomu to tak vyhovuje, že robí toho osobného trenéra a je ten, ktorý ich hecuje a tak.
Ja nehovorím, že by som to nevedela, ale proste som prišla na to, že takto mi to funguje lepšie. No jasne, a když tak A majú tie dievčatá lepšie tie výsledky takýmto spôsobom. A to sa nebavíme len o pretekárkach, to aj tie, čo idú len lifestyleovo, aj tie majú lepšie výsledky takýmto spôsobom, ako keby som s nimi každý deň. Pretože oni odovzdávajú tým zodpovednosť. Jasne. A takto majú tú zodpovednosť oni sami za seba a já im len dopomáhám. Ale spíš jsem tím chtěl říct, že je zajímavý to, že se to takhle jako posunulo. Že už jde tímhle způsobem pracovat. Tím mě napadá, kolik jako klientek víceméně máš takhle, jako, protože to musí být jako nějaká trvalá nebo dlouhodobá spolupráce. Áno, to sú dlhodobé spolupráce. Ja som strašný lajdak, ja to nemám spočítané. Ne, mě zajímá jenom... Ale okolo 20 možno. Že stabilně 20. Takže vlastně i to tak jako rozumně dává smysl, že jo, když 20 lidí a přijedou ti jednou za týden, jednou za 2 týdny na ten trénink, takže vyplníš vlastně, že odtrénuje řekněme 10-15 hodin týdně jako, no, dajme jako tomu. reál. Niektoré ani neprídu, lebo jasne. sú zďaleka, takže s niektorými spolupracujem rok a videla som sa s nimi 3-krát. No. Takže sú aj také. No a ja mám ešte hodiny pozingu, robím dosť. Jo, jasne. Takže to robím aj nie pre moje dievčatá, že aj od iných trénerov, iní tréneri mi posielajú na pozingy. A jen tak jako pro zajímavost, nemusíš odpovídat, jestli nechceš, ale to asi nebude nic tajného. Kolik stojí vlastně spolupráce s mistryní světa? Taková, ale jako, že príprava komplet tréninku. 200 € mesačne. 200 € měsíčně, jasně. No to je úplně jako v pohodě. No ale, takže tvůj denní režim vlastně ráno do školy, pak nějaký setkání s klienty, pak vlastně taková ta klasická práce na nějakým jako koučování online. No a to mě asi zajímá, jak jako vypadá tvůj trénink, jaký používáš jako systém tréninku, jak trénuješ. No, môj tréning sa zmenil asi tak 2 mesiace dozadu. Vlastne spolupracujem s Máriom Cerkoňom, takže momentálne ja som, teda 3 mesiace dozadu som sa rozhodla, že idem súťažiť znova, takže kompletne som odovzdala svoju prípravu jemu. Mám dosť roboty so svojimi babami, takže asi prvýkrát v živote som sa nechala úplne, že kompletne viesť. Aj čo sa týka tréningu, aj nastavenia stravy, suplementov, všetko. No a tak dobře. Takže ja to neriešim. Ja som robot, ktorý to vykonáva. OK. Tak jak vypadal tvůj trénink předtím? Predtým som mala 3-krát do týždňa zadok, raz som ho mala samostatne, raz s prednými stehnami, raz so zadnými stehnami a 2 alebo 3-krát do týždňa vrch. Že 5-krát týdne trénink. Podľa toho, čo som videla, že potrebujem viac. Ale väčšinou chrbát, ramena z toho vrchu, hej. Nejak prsia veľmi necvičím, ani biceps, ani triceps. Vidíš, to jsem se chtěl zeptat. Ani lítka. To mi napadlo včera. Ani brucho. To mi včera napadlo, to jsem si říkal, jako, že se tě zeptám, jestli vlastně bikina cvičí třeba i prsa. Tak keď ich má vstávané, tak asi nie. Asi by to bolo kontraproduktívne. Taky si to myslím, že jako z hlediska jako postavení. No, tak a hlavne ten silikon by to mohlo stlačiť a nevyzerali by pekne. Takže ja by som to určite nerobila. A hlavne tá žena to nepotrebuje. Takto, no áno, možno keď je ten, podľa toho ako vyzerá, ale možno ten sval len túto, ten vrch, hej. Ale tiež nie moc, aby to nebolo moc odskočené zase. Asi buchám do mikrofónu, že? Že aby nebolo len rameno, nič a silikón zase, hej. Takže trošku, ja aj zaraďujem dievčatám tie prsia, ale 1-2 cviky k ramenám. Nie špeciálny trénink na hrudník. To nemá nikto u mňa, ani ja som nikdy nemala. Ale tohle je zajímavý fenomén, protože já to sleduju, jako jak chodím po fitkách. Když já přijdu do fitka, tak tam jako moc nevnímám, tak si vezmu ty sluchátka, jsem mimo. Ale
tak když koukám jako na postavu, tak co si všímám? Já úplně na rovinu řeknu, že jako bikini soutěži vůbec nerozumím. Jako, vůbec nejsem schopný posoudit, kdo je tam nejlepší, kdo je tam nejhorší. Ale spíš jako sleduju jako proporce a co kdo v tom fitku dělá. A to mi přijde, že holky mají hrozně navrch v tom, že na rozdíl od těch kluků přemýšlejí o těch proporcích. Že kluci to tam mlátějí. Mali by. Skôr by mali by, no. Pretože keď budú mať ten mužský trénink, tak asi to nedopadne dobre. Ale ono i těm klukům to škodí. Jako, jo. Ale právě kluci vesměs si řeknou, prostě naberu hmotu, budu velký, dobrý. Ale když přemýšlejí o těch aj niektoré ženy tak cvičia a ja už som mala viac dievčat, čo mi prišlo, či už na tie pozingy, alebo teda, že prišli ku mne od nejakého iného trénera a bolo tam treba naprávať to telo, už len to, že proste jak môže niekto chcieť súťažiť v bikini fitness a byť takto zhrbený. Proste to sa nedá. Jak potom napozuje, jak potom roztiahne chrbát. To proste nie je možné. A ja nerozumiem tomu, ako to nejaký tréner nevidí, hej. Že teda mu tá baba chodí zhrbená. To je úplný základ u mňa. Trenéři dělají hrozné blbosti. To držanie tela, alebo proste, ja neviem, bušiť tam brucho stále, veď to brucho je tiež sval a tiež rastie z toho tréningu. Tak nehovorím, že vôbec... No jasné. Nehovorím, že vôbec ho necvičiť. Je to individuálne, ale treba ísť do toho, aby bol úzky ten pás. A to nie ide len o bikini fitness, tu ide o ženy celkovo. A to je i u kluků. Prečo by mali ženy mať širší pás? Nie? Však už tam majú ten tuk, tak ešte im ho rozšírim tým svalom. No, na čo? Tohle já vysvětluju i klukům, protože já klukům vždycky říkám, ale to neznamená, že když ty si přibral 5 kilo svalů, že budeš lepší kulturista. Ty můžeš přibrat 5 kilo svalů, být vyrýsovanější a můžeš být horší kulturista. Ale jasně, my jsme jaká společnost orientovaná na čísla a ty lidi ale v tohle jsou estetické kategorie. Každý by sa mal pozrieť presne na tú postavu, ako vyzerá a ten trénink nastaviť podľa toho, aby mu pomohol, hej. Takže pro tebe klíčový partie. Zadek, stehna. Zadok, samozrejme. Stehna, no skôr zadné. Jo. Lebo ja tie predné už mám fakt aj z tej atletiky proste, takže predné cvičím asi jeden cvik do týždňa, aj to len trošku, aj to len s malými váhami. Takže zadok a zadné stehna, hamstringy, určite chrbát a ramena. To sú také... Jasne, to sú ty partie, ktoré spravia tú presne, tú bikini postavu. Tak dobře, takže ty máš 5krát týdně silový trénink a k tomu nějaký kardio, nebo je to jenom ta ranní procházka? Tá ranná prechádzka a nejaké kardio mám vo fitku ešte. Že ako po tréninku dáš? Ja skôr pred, lebo sa tak dobre rozohrejem. Takže i klidně třeba 20 minut před? To rozbíjíš takovou základní pravidlo, který běží po sítí, že Hej. Nikdy před tréninkem kardio. No jasné, spalím si svaly, hej. No ne, že nebude dost síly na ty svaly a tak. Ja mám viacej síly, keď toto... No, každý sa ma to pýta, koľko robím kardia. No, kým odpoviem na všetky správy. Jo. Ja tam pracujem. Takže před tréninkem zahřátí, ale delší kardio. Áno. Ja som si dala teraz také nové pravidlo, že prvú hodinu a poslednú hodinu pred spaním a prvú hodinu po zobudení nechytím telefón do rúk. Takže v podstate prvé, kedy chytím telefón do rúk, je na tom rannom kardiu. Takže tam sa mi dosť nazbierajú tie správy, tak musím poodpovedať na správy a potom idem trénovať. Se divím, že sa dostaneš k tomu tréninku. No, tak niekedy nie úplne na všetky. OK. Pojďme k další důležitý věci. Výživa. Tak jak vypadá tvůj jídelníček? No, ja furt čakám, kedy budem mať dietu. A furt neprichádza. Teda nie je taká dieta, že by som hladovala tak. Ako, samozrejme,
ja všeobecne nejak veľmi blbosti nejem, ani vovke. Aj tam sa snažím udržať na nejakej takej váhe, že ja neviem, plus 3-4 kg nad súťažnú, ale s tým, že sa nejak neobmedzujem, ale tak ja mám rada tú zdravú stravu už za tie roky. Takže, no a čo sa týka prípravy, tak jem tak viac menej čisto. Už nejaké teda 3 mesiace, že to sledujem, že si zapisujem, vážim a tak. Ale ešte som nehľadovala. A teď odpovídáš, jak vždycky já, teď jak mi Mário vynadal, že já když dám na sítě, že na to salámuju, takže to je pro jiný jako dieta úplně. A že vlastně nikdo si nedokáže představit, jak jako moje jídlo funguje. Tak zkus říct, jak vypadá tvůj den i z hlediska jako stravy. Je mi jedno, jestli off nebo on season. Nebo včera. Co jsi jedla včera? Byla cvičit? No, ja to mám stále iné, takže, Super, to je ťažko povedať. Úplne taký typický deň. Môžem povedať jedlá, ktoré mám rada, ktoré tak jedávam. Jak to včera vypadalo? To já už se tě doptám. Včerejšek si pamatuješ, ne? Však áno. No, tak vstala si o 5:00. Áno, presne áno. Šla si se otužit a projít, to předpokládám na lačno. A co bylo dál? No potom raňajky. Raňajkujem asi stále to isté. Buď sú to rýžové chlebíky, opečené v toasteri. To si ešte nepočul, čo? Ne. Chutí tak popcorn. Je to vynikajúce. A na to orechové maslo a proteinový puding, to má teraz pod čiernu zem zvozíš, čo? No a v pohode. Hej. No a alebo palacinky s tým istým. Keď mi sacharidy dovolujú, tak tam dám aj nejaké ovocie, keď nie, tak nie. No. A palačinky z rejžových chlebů? Palacinky sú z osených vločiek a bielok. Jasne, klasika úplne. Teraz osené vločky bielka. V ovke tam dám aj vajíčko celé. Jasne. No, teraz si dám radšej viacej toho masla, ako by som tam mala dať to žltko. Takže vždycky to prispôsobujem tomu, tým makram, ktoré aktuálne mám k dispozícii. Makra sa te zeptám potom. Mne zajímá to jídlo teďka. No, veď to sú raňajky. No a obed večera je vždy buď ryba, kuracie mäso, hovädzie mäso, krevety so zeleninou. A ja tie sacharidy vykrývam skôr tými sladkými variantami, že si spravím nejaký maccake alebo palacinky, alebo... A to z ovesných vločiek a bílku. Väčšinou osené vločka, bielka, presne. A jíš jenom 3krát denně teda? Nie. 5. Takže, no. Ešte tvároch pred spaním mávam. Jasně. Oběd, večeře stejná teda, to zelenina, maso. No. Potom... A k tomu nějaká příloha, ale spíš nějaká jako... Zeleninová, no. Pseudosladkost ještě potom. Áno, také. Nějaký palačinky niečo, nebo no. něco. Je. Ja si to fakt každý deň si to vyskladám inak, takže v podstate tak na čo mám chuť. Potravingové jedlo mám vždycky rýžovú kašu s proteínom. To vždy, to je to isté. Akurát, že teda mením tú gramáž a keď tam mám v ten deň viacej sacharidov, tak tam dám treba nejaké ovocie ešte k tomu. No a večer ešte mám ten tvaroh. Takže vlastne... Tiež keď mi tej sacharidy dovolia, tak zmrazeným ovocím. To rozmixujem a to je taká zmrzlina. Takže vlastně klasický model 5 jídel denně, řekněme. 5-6, no. No, jasně. Že máš i svačinu mezi tím obědem a večeří. No veď to je to áno. Jo. No, Lovrant. A to je co? Proteinový puding? Nie. No to je, hovorím, že buď znova tie palacinky, alebo ten nejaký koláč, akože a tak, no. Je, jasně. Tak OK, a teď ty makra teda, to mě zajímá. Tak to počítáš to jako přesně v té přípravě, ne? Úplne presne nie. Akože ja som v tomto trošku barbar, ale
som názoru toho, že keď to robíš stále rovnako, tak to funguje. Hej? Že ja napríklad nepočítam zeleninu, absolútne. Hej? Sú ľudia, ktorí nahadzujú každú uhorku. Áno. Ale viem, že príjmem, ja neviem, ešte nejakých 200-300 kalórií k tomu všetkému. Ale stále to robím rovnako. Stále jem rovnako tej zeleniny. Tak na čo by som... preboha bola takým otrokom. Řešíš ovoce do tvarohu, tak to počítáš docela. To áno, ovocie počítam, lebo tak to keď si nahodíš, to má o dosť viacej sacharidov, ako... A ty bobulky mražený tolik mít nebudou. By si sa čudoval. majú. OK, a tak jak jsou ty makra teda? Jak jsou ty makra? Stále inak. No a to mě zajímá teda. Ale také... Čo je pre mňa také prírodzené, tých sacharidov, tak 150, tukov 50 a bielkovín. No teraz mám 180 v príprave, ale v ovke nie jem toľko bielkovín. A mimo sezónu jíš víc sacharidů než teď? Ani nie. Ne. Ja práve, že mám pocit, že teraz jem viac v tej príprave, ako v tej ovke som jedla. 150 gramů sacharidů není žádná extra porce. Jako. Vieš čo, mne sa všeobecne akože ide lepšie bez sacharidov, mne je lepšie, ale s nižšími sacharidmi, ako tlačiť do seba neviem aké množstva jedla. Mne je tak dobré, ja skôr tie tuky vyššie mám. Takže víceméně takhle podobně jíš celý rok, jenom tu mimo sezónu máš třeba tuky, třeba kolem 70-80. Možno, hej, no. Neriešim to nejak. A určite sú dní, kedy mám vyššie sacharidy, nižšie tuky, potom sú dní, kedy... Ono už keď máš to telo nastavené, však to asi vieš sám, že aj si... Keď si dám na obed v tej ovke, myslím, nejaké jedlo, že má viac kalórií, tak už potom nie som toľko hladná a už to telo si nepýta toľko. Hej, že... Tohle je dôležitá vec. Že to tak stopne. Ale musí to byť v tej hlave nastavené tak. Samozrejme, tie posúťažné stavy sú všelijaké, ale keď sa človek dostane z tých posúťažných stavov, cez nejakú reversku, tak potom už to telo, keď sa nastaví, tak už keď má dostatok tých živín, tak už nepýta viac. Takže preto ja som mala pol roka vypnuté kalorické tabulky. Absolútne som ich nezapla ani váhu, ani nič. Tohle je to, co já lidem vysvětluji, že tělo není kalkulačka a že když je v pořádku to tělo, tak si samo řekne, kolik potřebuje. A asi máš i tu zkušenost, že stejně nenabereš jako moc tuků a tak. Presne tak, hovorí sa, že najeď sa, keď si hladný, prestane, keď si sytý. A to úplně stačí někdy. Možná tímhle bych to jako uzavřel, protože tohle je ten rozpor, pro který já dělám vlastně ten podcast celý. Že chci ukázat, že vlastně špičkoví závodníci většinou jako nechodějí do takového extrému. Jako jdou ty běžný kondiční jako sport, nebo kondiční cvičenci. Protože mě píše milion kondičních cvičenců a řešejí jako kolik gramů čeho snědí. A pak když se bavím, ale de facto s kýmkoliv ze špičkových závodníků, tak ty nepodstatné detaily vůbec neřešejí. Většina z nich off-season prostě váhu a kalorické tabulky nepoužívají, protože to není potřeba. A tohle je to, že vlastně je to o tom nastavení toho těla. Potrebuješ si aj oddychnúť, veď od toho. A i o poslouchání, jenže je takhle. A presne tak, aj sa naučiť s tým telom komunikovať. Že čo potrebuje. Můj kamarád říká, musíte poslouchat svoje tělo, ale musíte se mu postupně naučit i rozumět. Presne tak. Lebo jasné, že povie, že chce zmrzlinu. Každý deň. Jenže takhle. No, ta zmrzlina, to, že říká, že chce zmrzlinu, to není, že to říká. Presne tak. To je jenom nějaká jako obraná reakce, ale když to tělo je v pohodě, tak si tu zmrzlinu řekne, ale vy víte, kdy si říká, že chce zmrzlinu, anebo kdy jenom prostě se chce fláknout. A to je o tom. Ja to niekedy učím klientky aj cez takú tú sebelásku, sebaúctu a tak, že či by to dali človeku, ktorého majú radi, hej? Ja neviem, napríklad svojmu dieťaťu, áno? Či by mu dali toto jedlo zjesť. Jasně, no. Jasně. Je to o té rovnováze a bohužel většina lidí tu rovnováhu jako neumí najít. No.
ale šampioni ji najdou, většinou teda. A někdy ne, a pak je to trošku smete. No, jako. tak niekedy to trvá roky, kým ja som si samozrejme tiež prešla všeličím. Povedala by som až skoro poruchami príjmu potravy, lebo však po tých najhoršie je, keď máš zlú dietu, hej, a potom po súťaži úplne prepínačky a nevedia sa dojesť tie dievčatá. Takže dneska už je to pro tebe víceméně daleko jednodušší se dostat do té formy. Asi áno, aj keď, teda neviem, či sme to spomínali, že bola som vlastne minulý rok ešte v IFBB Elite Pro a teraz idem NPC, takže tá príprava je úplne o inom. Do IFBB som v podstate vždycky len chudla. Vždycky len som stiahovala ten tuk a proste trošičku naplnila, ale tu je potrebné to svalstvo mať stále plné a byť oveľa viac stiahnutá, ale plnšia. Takže je to úplne iné. A v čem je to jako dramaticky jiný, jako ta dieta třeba, nebo to? No, veď to vravím, že schudnúť je ľahké, relatívne ľahké, hej? Ale schudnúť a udržať tie svaly plné, hej? Schudnúť ten tuk a udržať tie svaly plné, ja viem, možno pre teba to alchymia nie je, keďže si kulturista, Naopak. Ale ja som predtým nikdy také nič nerobila. Však svaly mám. No, na to IFBB tam som mala dosť svalov na to, aby som si mohla dovoliť proste ísť brutálnu dietu a nejaké svaly aj postrácať. Či boli plné, prázdne, to by bolo jedno. Proste trošku som sa najedla pred súťažou, dala som si tam pred súťažou nejaké jedlo, nejaký burger a išla som na stage a bola som super. Ale tuto to nefunguje. Pretože keď to moc je zodraté, tak už potom tie svaly nereagujú. To sa mi stalo vlastne minulý rok. Nehovorím, že som vyzerala zle, bola som spokojná s formou, ale naozaj sa mi stalo prvýkrát v živote, že som už nevedela tie svaly naplniť. Že už absolútne nereagovali. Takže teďka delší dieta, míň tlačit na pilu a postupne sa snažím to udržovať. A preto ja mám pocit, že to ani nie je dieta, lebo to je tak pomalý proces celé, že ani nemám pocit, že by som nejakú dietu mala. To já mám zkušenost s jednou bikini pro, ještě, která soutěžila na Evels. A vlastně jsem viděl bikiny v Čechách, všechny prostě dieta, nuly, vlny, spousta kardia a to. A tahle holčina tenkrát skončila 3. na Evels a přijela, byla týden předtím v Praze, bydlela u mojí kamarádky. Žádná super kompenzace, nic. Ve čtvrtek před soutěží si udělala banana bread, upekla, dala si tvaroh, všechno úplně v pohodě, žádnej stres, nic. Ano. A krásná forma. No. A ty holky u nás prostě vražda, nesmíte mlíko, nesmíš tvaroh, nesmíš nic. Jo? A úplně prostě extrémní stres a to tělo nikdy nevypadá tak dobře. Ono paradoxne mňa tieto prípravy na to NPC, vlastne teraz už robím druhú, no minulý rok to bola taká polovičná príprava, pretože ja som v septembri vyhrala na Malte majstrovstvá sveta a o 2 mesiace som išla už NPC. Takže to už bola taká, nebola to celá taká príprava na to, ale dosť ma to naučilo v tom, že keď to aplikujem teraz na tie moje dievčatá, ktoré súťažia v IFBB, tak aj tam vyzerajú lepšie tie plnšie svaly. Jasne, když to telo není unavený, tak vypadá. No, takže tiež robím už tie prípravy trošku inak, aj ja s nimi a má to oveľa lepšie výsledky. No, tak my ti budeme držet palce v NPC, možná se potom potkáme někde na soutěži. Na Evels půjdeš? Ano. Tak se uvidíme za 2 měsíce na Evels a já se těším. Tak jo, díky moc za rozhovor a měj se super. A já děkujem. A vy nás sledujte, dejte odběr, jestli vás to baví. Já teďka aktuálně na Slovensku, takže vám natočím ještě pár rozhovorů se slovenskou školou fitness a
doufám, že se vám to bude líbit. Mějte se pěkně.